Nohy! Dostával palicu na sebe. Argaláš, smiernu temperamentnú obranu, zvykov, vyhľadanie figuranta, prejavené rýchle, dávam známku výbornú, vystavenie a vyštekanie bez okamžite vyštekával. Možno, že je až príliš pri figurantovi, dávam známku výbornú v tej minusovej hodnote. Pokus o útek figuranta bez okamžite reaguje plným zákusom. Ten zákus je troška nervóznejší. Púšťačka bola v poriadku, dávam známku veľmi dobrú plusovú. Obrana psa pri strážení, takisto pes okamžite reaguje na útok figuranta plným zákusom, pevným zákusom a peknou púšťačkou, známka výborná. Útok na psa z pohybu, rýchly príchod, zákus bol plný, ale bol troška šiknejší. Pekná púšťačka, známka veľmi dobrá. Táto dvojica získava známku výbornú so súčtom bodov 96. Gratulujem.